naozaj, bratia, pokým dojde náš brat aj so sestrou a s cerkou sem dopredu, uvedomujeme si vlastne, že naozaj my sme oddali svoje životy Bohu a to, čo všetko robíme, že to je veľké šťastie pre teba a pre mňa, čo sa tu deje medzi nami, že žijeme podľa pravdy. Amen? Amen? My musíme byť církev šťastná za toto. Halelujá, ďakujem Bohu. Postavme sa všetci teraz, bratia a sestry. Mariana aj so s manželkou, aby s dvomi dcerami prišiel dopredu. Jessica Bendíková a Sara Bendíková. Halleluja. Takže Marian s manželkou a so Sarou a s Jessicou Bendíkovou. Halleluja. Cirkev, budeme sa modliť za tieto deti, aby ochrana Pánova a požehnania, aby anieli ochraňovali tieto dieťatka pred všetkým zlom a predstavíme ich pred našim Pánom. Amen? Zvídeme si ruky cirkev a budeme sa za nich modliť. Ideme po rade. Máme tu dosť detí. Ja ďakujem Bohu za to, že toľko detí môže prichádzať k predstaveniu. Lebo Ježiš povedal, deťom patrí nebeské kráľovstvo. Amen. Jennifer Miškovičová a rodičia. Halleluja. Halleluja.
som poprosil matku a otca, keby došli dopredu. Cirkev, ja viem, že sú tu aj deti, plačú tu, ale sústreďme sa. Deti nevedia, čo robia, a my vieme, čo robíme. Amen? A teraz je čas, keď sa všetci musíme modliť za tento pár a za toto dieťatko. Takže náš chválič, ešte jeho deti tiež neboli požehnané. Chválič Sergej a jeho deti Sanchezo a Santiago a tiež jeho manželka, aby som poprosil, aby došla dopredu. Halleluja. Takže brat Sergej, chválič Sergej a jeho deti Santiago a Sanchezo a manželka. Dnes sa budeme modliť najprv za deti. Žámpaša tu vejde. Celá církev sa budeme modliť za nich teraz. Budeme sa za nich modliť, aby tieto dieťatka boli požehnané od Boha, aby ich aniela nebeské ochraňovali a takisto robíme to, čo hovorí Biblia. Amen. Predstavíme ich pred našim nebeským Otcom. Devla ci zora čo kami mogu napríklad začať vodať devla. Odkladem devla, bále se sa kami zuraja. A čo sudko devla, ktoré se tyle netrajili. A čo angelura, ktoré sama ktoré me devla. Keď tu sa no rano devla, tu sa no báro. Kaj no prava prava rešave. Me mangato anda Santiago, anda Sanchezo devla. Kada čo požehnanie. Devla čo ochrana prikladal duša mora. A za nám Jezus Kristus, čo vole devlečko. Amen. Bratia, sestry, budeme sa modliť aj za našu sestru a za nášho brata Sergeja, aby ich vychovávali podľa toho, ako chce náš Pán, podľa pravdy a v duchu svetom. Amen. Marek Kuru z manželkou vás dieťaťom som poprosil. Dneska máme dlhý deň, že? Ale môžeme ďakovať Bohu, že máme dlhý deň Ježišovi Kristovi. Amen? Halleluja. Marek Kuru. Ďakujem. Díky.
Pánom tak, ako chce On, a aby Božia láska a milosť bola na tomto dieťati. Amen. Amen. Budeme sa modliť za Mareka, aby ochrana nemohla na ňo, aby Matka a Otec Kristovali tak, ako chce náš Pán. Ja prosím, Pane, za Mareka. Halleluja. Tu máte ešte certifikát, môj brat a moja sestra. A posledné dieťa, Alex Miroslav Bendik. Halleluja. Že manželia Alexa Miroslava Bendika. Zvidíme ruky, církev, ešte raz. A pýtajme na toto dieťa Alexa Miroslava Bendika požehnanie od Boha. A predstavíme ho teraz pred našim Pánom. Amen. Ani peniaze. A také poklady pevalo. Na kalofer pamane pa je favor. Čači masa manga. Halleluja. Teraz by som poprosil sestry,